Sledujete aktuálne správy Bardejovskej televízie. V útorok popoludní zasadli do poslaneckých lavíc na miesto poslancov mestského zastupiteľstva členovia mestského mládežníckeho parlamentu v Bardejove. Dnešné rokovanie má tri hlavné body. Prvý bod, taký, ktorý by som vypichol, je náš program na tento rok, keďže tento celý náš ročný program bol ovplyvnený práve koronou. Mládežníci sa zaoberali návrhom i schválením nominácií nových členov do komisií mestského zastupiteľstva. Keďže práve teraz prichádza tá najväčšia obmena v rámci nášho programu mladých v komisiách. Viacerí už zmaturovali a končia svoju prácu v mládežníckom parlamente. A dnes sa chceme venovať tomu, že chceme spraviť podujatie, ktoré sa volá Kreatón, kde práve chceme dať priestor tým, ktorí sú či už v 8. 9. ročníku na základných školách, alebo tí prváci, druháci na stredných školách. Ja som vlastne bol úplne od začiatku parlamentu. Jednak som získal prehľad o fungovaní samotného mesta a taktiež mi to dalo aj nové priateľstva, nové zážitky a nové skúsenosti. Človek, ktorý vstúpi do mestského mládežníckeho parlamentu, tak je to hlavne o službe. Sice formálne končím, ale určite budem sledovať kroky parlamentu aj v budúcnosti. Rokovanie mládežníckeho parlamentu bolo prvé pokoronové. Počas korony sme mali značne obmedzené fungovanie. Naopak sme sa práve zamerali na to, aby sme ten program pripravovali a pripravovali sa na to, že čo budeme robiť, keď tá korona skončí, ale zároveň prebiehali rôzne súťaže o najlepšie mládežnícke organizácie, ktoré sa preniesli do online priestoru. Ďalším dôležitým bodom bolo aj otvorenie novej klubovne, ktoré je naplánované na mesiac júl. Som veľmi rád, že už skoro tretí rok môžeme spolupracovať s mládežníckym parlamentom. Ich činnosť je financovaná prostredníctvom nášho rozpočtu. Väčšinu týchto prostriedkov investovali do zariadenia si toho vlastného klubu. Prerokujeme aj to, že koho oceníme za prínos pre túto klubovňu. Za legislatívnym ukotvením mládežníckych parlamentov na Slovensku je viac ako 5-ročná snaha. Národná rada Slovenskej republiky v októbri 2019 schválila novelu zákona o podpore práce s mládežou. Vytvorila sa tak právna úprava mládežníckeho parlamentu. V čom vám to pomohlo? Tento nový legislatívny rámec sa nás veľmi nedotkol a práve chceme aj s novou vládou pracovať na tom, aby sme znovu, síce je to nový zákon, ale aby sme ho znovu zmenili. V čom? Tak najmä v tom, ako celkovo vláda, štát podporuje tieto mládežnícke parlamenty, či sa to týka financovania alebo celkovo toho spoločenského ocenenia. Ako dodáva Jakub Boru? Náš parlament patrí k tým top, najviac zaangažovaným na Slovensku. Od 1. januára 2020 je účinná právna úprava, ktorá cez mládežnícke parlamenty by mala zlepšiť spoluúčasť mladých na veciach verejných v mestách i obciach. Ako sa to darí naplňať Bardejove? Hlavne v tých komisiách si myslím, že mladí sa snažia prinášať nejaké nové pohľady na veci, čo sa deje v samosprave. Už to, že sú zastúpení vo všetkých komisiách, majú informácie o tom, ako to mesto funguje, čo pre nich znamená aj skúsenosti do budúcna. Aby však mládežnícke parlamenty reálne fungovali, potrebujú pre svoju činnosť i technickú, metodickú, ale aj finančnú podporu zo strany samospráv a štátu. Začal by som to finančnou stránkou, tam nám práve mesto Bardejov poskytlo nájom za 1 euro, plus čo sa týka režijných nákladov, to sú tie voda a kúrenie, tak to taktiež väčšina tých zdrojov pochádza z mesta Bardejov, ale taktiež spolupracujeme s komunitnou nadáciou, od ktorej teraz žiadame grant na ďalšie technické a materiálne zabezpečenie. Voľby nového predsedu mládežníckeho parlamentu budú v septembri. Prehnité stĺpiky oplotenia či drevená striežka altánku v rozklade. To je bilancia bezpečnostnej kontroly vyše 20-ročného detského ihriska na sídlisku Družba. Pracovníci BAPOSu preto niektoré problémové časti a plot preventívne odstránili. Teraz sa čaká na odborný posudok. Robí to certifikovaný zamestnanec certifikovanej firmy, ktorá určí, či to ten prvok, respektive každý prvok má spracovaný protokol, nedostatky, odstránenie. Už je asi dosť zničený. Ešte nám odebrali plot. V ideálnom prípade by BAPOS nedostatky na ihrisku opravil vo vlastnej réžii. Ak to však nebude možné, bude musieť spolu s mestom rozmýšľať, čo ďalej. Každopádne však na teraz nikto neplánuje detské ihrisko definitívne zrušiť. Pokiaľ by sa vyskytlo, že fakt tá kontrola
len modelujem situáciu, že budú musieť byť niektoré prvky odstránené, čiže z toho mála ešte aj niečo by bolo odstránené, tak začali by sme konúkať s mestským úradom, že by tu dali v podstate dofinancovali nejaké prvky, nemuselo by to byť ihrisko na základ nejakého projektu za veľké peniaze, ale doslova doplniť klasické lacnejšie, finančne lacnejšie prvky detské zariadenia. Je tu veľa zelene, takže určite nech je tu ďalšie ihrisko, lebo jedno je na začiatku družby, takže potrebujeme aj na konci družby. Vplyvom intenzívnych zrážok v závere uplynulého týždňa a počas víkendu došlo aj v Bardejovskom okrese k zvýšeniu hladín vodných tokov, ktoré v mnohých prípadoch spolu so splachmi pôdy z okolitých polí spôsobili lokálne záplavy. K výraznému vzostupu vodných hladín došlo počas víkendu i na prítokoch Tople v obci Gerlachov a na vodnom toku Ondava v obci Nižná Polianka. Všetko to celé začalo v sobotu po poludní o nejakej 13. hodine. Celá tá peto vznikla z polskej strany, bola valová voda v takej intenzite, že sme stihali naše miestne potločíky odvádzať tú vodu. Ano. Došlo vybrženiu, vyliatiu miestneho pialého potločíka. Bolo to stede obce, no a následne nám to zatopilo záhrady, dvory, v piniciach bola voda. Boli ohrozené domy. Druhé stupne povodňovej aktivity sú k dnešnému obedu v obci Zborov, Hrabovec, Hažlín, Varadka, Vyžný Tvarožec, Gerlachov a Nižná Polianka. Odpratávame všetky tie nečistoty. Máme všetky školy na miestnych komunikáciách, na výjazdoch, na nejakých prepustoch, na úrode. Dažde však ešte stále nie sú zažehnané. Na základe hydrologickej prognózy očakávame v najbližších dňoch vzostup vodných hladín v horných úsekoch tokoch Topľa, Laborec, Cirocha, Ondava a Poprad. Vyhlasovanie respektíve odvolávanie povodňových stupňov sa môže počas dňa meniť. Vplyvom povrchového otoku vnútorných vôd došlo v obciach Hažlín a Vyšný Tvarožec k zaplaveniu miestnej komunikácie, dvorov a pivníc rodinných domov. K vybreženiu vodného toku Hažlinka a Sveržovka nedošlo. Podobne tomu bolo aj v obci Gerlachov. Vodohospodári, ale aj poľnohospodári v súvislosti s prívalovými dažďami poukazujú na dôležitosť využívania krajiny, aby nedochádzalo k záplavám. Bolo by potrebné sa zamerať komplexne na vhodnejšie užívanie krajiny, a to hlavne čoraz viac a bližšie k vodným tokom urbanizované územia, poľnohospodárske a lesné pozemky. Práve splach pôdy z polí, ktorá sa dostane do vodných tokov, spôsobuje zanesenie korít a následné lokálne záplavy. No v posledných dňoch sme mohli na viacerých miestach pozorovať, že dažďová voda z polí sa liala ulicami a spôsobila záplavy bez toho, aby bol potok vybrežený. Takisto aj odlesňovanie územia má za následok, že voda stečie do zastavaných území a spôsobuje povodne. Prácu vodohospodárov podľa Mariána Bocáka komplikujú aj aktivisti, ktorí sú častokrát proti úpravám v korytách riek, ktoré majú chrániť životy a majetky obyvateľov. V tejto súvislosti je potrebné položiť si otázku, či by aj v prípade nerealizovania takýchto zásahov prevzali na seba aj zodpovednosť pri povodniach. Problém graffiti je problémom celosvetovým a výnimkou nie je ani mesto Bardejov. Graffiti na budovách znehodnocujú nie len vzhľad, ale v mnohých prípadoch aj funkciu budovy. Tie ilegálne graffiti, je to sloboda jednoducho. No, nič viac a nič menej to neznamená. Mi to vadí, že ničia tento majetok, takže nevyzerá to ani dobre. A vždy to treba čistiť. Všetci chápeme to, že je to istá aktivita, ktorá je prejavom životného štýlu, ale aby naozaj na miestach, ktoré nie sú na to určené, aby naozaj nám to nesprejovali. A to kvôli tomu, že potom sú pomerne vysoké a technicky náročné náklady a spôsob odstraňovania. Občianske združenie Maľar so sídlom v Bardejove podporuje umelecko-kultúrnu činnosť občanov zameranú hlavne na rozvíjanie subkultúrnych foriem umeleckého prejavu ako street art, graffiti na legálnej úrovni a ďalších foriem nielen pouličných umeleckých prejavov. Zaoberáme sa aj vizuálnym smogom, zaoberáme sa akciami, ktoré slúžia vlastne mladým ľuďom na to, aby rozvíjali svoj potenciál v tých grafitoch. Niektorí na nich nadávajú, iní ich maľbu po múroch, stenách či budovách obdivujú a považujú za umenie. Ja som začínal, to bol asi rok 2005, 2006, 2007, že sme nejak skúšali maľovať a
Nebolo to také ako teraz. Momentálna situácia, že táto stena je funkčná, dá sa používať pre všetkých, kto si chce skúsiť nejaké sprejovanie. Samospráva mesta Bardejov ponúka sprejerom voľné plochy na maľbu legálnych grafitov, či už smerom na sídlisko Vimbark alebo pod Vimbargom. Všetci títo ľudia, ktorí žijú týmto životom a je to ich životný štýl a prejav ich aktivít, aby sa ohlásili aj na oddelení kultúry a my naozaj nájdeme spôsob na to, aby sa mohli realizovať. Každoročne oddelenie kultúry organizuje pre street arterov, sprejerov či grafitiákov street artové sympózium. Chceme urobiť alebo zase pokračovať v tom takom minimálnom rozmere street artu, tak ako to bolo ako v minulosti. Preto je tá aktuálna výzva, aby sa nám títo ľudia ozvali, aby sme s nimi komunikovali, aby sme sa dohodli na spôsobe, obsahu, téme. Aká je však vízia nových stien pre umelecké diela grafity v meste Bardejov? Čo sa týka ako nábrežia Topľa, tam máme pripravený koncept, ktorý nebude jednorázový, ale bude udržateľný z dlhodobého hľadiska. V kúpeľno-liečebnom ústave Družba boli ešte minulý týždeň ubytovaní repatrianti zo zahraničia. Po zrušení a skončení povinnej štátnej karantény sa uvoľnili priestory zariadenia ministerstva vnútra a od stredy prijímajú nových klientov. Dostali sme súhlas proste na prevádzku a v rámci súhlasu prevádzky teraz dneska dostali sme prvých neplánovaných klientov. Koľkých už máte dnes ubytovaných? Momentálne sme prijali 36, čakáme 48. Po navrátilcoch boli prvými ubytovanými požiarníci a po dlhej koronaprestávke opäť ožili priestory kúpeľno-liečebného domu. Po ťažkých a náročných chvíľach strávených s repatriantmi sa na ich príchod tešili aj zamestnanci. Pravdu povedať, áno, je to úplne niečo iné. Byť v riadnej prevádzke ako byť takto v tom karanténnom stredisku. Čo zatiaľ viem, všetci sa tešili na to, že začíname prevádzku tú, na ktorú my sme vlastne určení. Keďže išlo o prvých oficiálnych hostí, zaujímalo nás, či medzi klientmi neprevládal strach. Nebojím sa, v podstate malo, je to vydezinfikované, takže myslím, že by to malo byť v poriadku. Repatrianti nám tak nevadí, ale v pohode. Žiadny problém. Strach nemám, verím, lebo je tu personál, ktorý je dobrý. Každoročne sme tu nemali žiadny problém, je to na jednočku to. Teoreticky sme momentálne v čistom prostredí prijímame prvých klientov. Hasiči, nikto mi nepovedal, že má strach, alebo že by nechcel ísť. Ako nám prezradil riaditeľ kúpeľno-liečebného ústavu Družba, tak od budúceho týždňa by mali mať plnú kapacitu. Budúci týždeň začínajú, není ich veľa, ale začnú od pondelka aj zo zdravotných poisťovní. Kým minulý týždeň ešte platili prísne hygienické opatrenia pri príchode hostí, ich ubytovaní a stravovaní v spoločných priestoroch, tak po uvoľnení opatrení už neplatia. V rámci ubytovania žiadne obmedzenia, v rámci stravy žiadne obmedzenia a v rámci procedúr takisto žiadne obmedzenia, čiže procedúry predtým nešli vodné, už idú aj vodné. Základná zložka je dezinfekcia pri vstupe, klient musí mať rúško a tretia vec, odstupí 2 metre. Toto sú základné už údaje, ktoré platia o všetkých kúpeloch. V Bardejovských kúpeloch akciovke sa vyplňoval ešte minulý týždeň nejaký špeciálny dotazník, to je nejaký protikoronový alebo nejaký dotazník, nejaký taký špeciálny, už ho nevyplňujú, ale my dotazníček s pár otázkami, my to vyplňujeme. Musia pravdivo uviesť všetko to, čo sa tu od nich žiada, hlavne či neboli v styku s niekým, kto došiel zo zahraničia, hlavne kvôli tomu vírusu COVID-19. Takže momentálne dostávajú takéto dotazničky k vyplneniu. Do kúpeľov postupne prichádzajú hostia a turisti a život sa po koronakríze vracia do normálu. Kým minulý rok zaznamenalo slovenské kúpeľníctvo enormný nárast tržieb, tak tento rok bude náročný aj pre ne.